zazvonil telefon, tak s námi pojď a rýchlo zadaj trpaslícky kov. Veselý, smutný či prekvapený, náš svět je plný prekvapení. Smiley, chichot veselý, emotikon smutný. Smiley, pusa Voštěková. Smiley, kuli okulár. Smiley, smajla prekvapená. Smiley, Anilinka Čertíková. Sveťo dobrý. Smiley, trpaslíci. Smajlík. Smajlifón potrebuje aktualizáciu. Smajla, určite to je aktualizácia. Tak už sme sa viackrát aktualizovali, takže... Takže sa už teraz nemusíme. Ale toto je niečo ešte špeciálnejšie. Úplná aktualizácia, smajlizácia. To my sme ako úplná senzácia. Tak poďme na to. My sme si ešte nepripili. Nie len to. Tak. Predovšetkým takáto veľká vec musí mať nejakú úroveň. Prepáčte. Na to zabudni. Je to malý klik pre trpaslíka, ale veľký skok pre smajlisa. Počúvajte, nemôžeme to nechať len tak. No, čože? Ale veď na smajlizáciu čakáme už tak dlho. Mm-hmm. No. Ty nechceš mať všetko nové. Mm-hmm. Ja nemám rád novinky. Ale to nie je len nejaká novinka. Smajlizácia to je nová trpaslícka éra. Ja neviem. Ale ja viem. Teda ona. Ona vie. Mm-hmm. Smajlizácia to je niečo ako smajlíkovský nový rok. Nová etapa. A my sme jej súčasťou. Ak odklikneme smajlizáciu, začíname písať históriu. Konečne si môžeme pripiť na úrovni. Nič sa nestalo. Nedotkla si sa však? Dotkla. Všetci do smiley pozícií. Pripravte sa. Nevieme, čo nás čaká. Polož to. Ja to nezvládnem, Možno v tejto aktualizácii smutné smajlíky neexistujú. Počkaj, takže nebudeme existovať? Anielinka. Ja som to myslela tak, že tým pádom nebudeš plakať, takže nebudeš smutný. Takže nebudeme existovať. Ticho! Všetci okamžite ticho. Všetko bude v poriadku. O chvíľu to príde. Sústreďte sa. A smajlík zdrav. Teda zdar. Vlastne aj zdrav. Smajlík. Smajlík zdrav. Áno, zdravím. Smajlík. Nie. Kde to sme? Ja si myslím, že sme v našej novej smiley obývačke. Počkať, ale čo ak to nie je naša smiley obývačka, ale niekoho iného? Chichot, správaj sa ako dáma. Chichot, správaj sa ako dáma. Oh, smiley, na čoho som sa to ja dožil? A toto sú technológie. Ja navrhujem ničoho sa nedotýkať. Smajla, polož to. A hneď ísť preč. Poďme. Ako preč? To sa nedá, veď sme v smajlifóne. Mm-hmm. Smajlifóne? A ja? No nie, ty tu s nami nie si, to zatiaľ len zdá. Oh, to mi odlahlo. Ale jasné, že si tu s nami, ty smiley trúba. No, pre teba je to asi novinka, ale každý jeden z nás je smiley. A smajlíky sú kde? Smajlifóne. Ale ja to nechcem. Čo nechceš? No byť to... Čo? Smajlík. Ale... Pozri, ja som chichot veselý. No a ty si emotikon smutný. No a my dvaja sme... No, najčastejší. Poď, Emoško, ja ti to vysvetlím. Poď. Takže najprv len, aby si vedel.
Najčastejšie smajlíky, to sa nedá úplne vyhodnotiť. Prieskumy nikdy nebývajú presné a okrem toho sú tu medzi nami smajlíky, ku ktorým sa užívatelia častokrát hanbia priznať, pretože sú napríklad zamilovaní. Čo? Že aj ja som najčastejší smajlík. Netreba hneď veriť všetkému, čo sa hovorí. Pusa, všetci sme najčastejšie smajlíky. Práve preto sme tu. Ale ja nechcem. Ale... A dosť. Si smajlík. Zmier sa s tým. No, vidíš, že ti to ide, Emo. Čo? Byť smutný. Počuli ste to? Aha. Prišla správa. Nová smajlí správa. Anielinka, cudzie správy sa nečítajú. Ale ona nie je cudzia, je pre nás. Ale vieš, ako som to myslela. Smajlizácia prebehla úspešne. Vítajte. Smajlík. Smajlík! Smajlík! Prišla nám správa, tak čo je v nej? Niekto má problém, inému je hej. Veselý, smutný či prekvapený, aj smajlík môže náš deň zmeniť. Smajlík! Chichot veselý! Emotikon smutný. Smajlík! Pusa Bošteková. Smajlík! Kuli okulár! Smajlík! Smajla prekvapená! Smajlík! Anielinka Čerdíková! Sveťo Dobrík! Smajlík! Smajlíkovci! Smajlík! Je tu nový deň a nové ráno. A vy sledujete novú, aktualizovanú reláciu Trpaslíci. Teda Smajlíkovci! Aj vám sa oplatí každú sobotu ráno vstávať, pretože ja, Kuli Okulár, v nej v Smiley Talente budem uvádzať vždy novú pesničku. Dúfam, že každá z nich sa vám bude páčiť. Skoro by som zabudol, len pred pár dňami sme privítali nový rok. A naša nová pesnička má aktuálny názov Nový deň a nové ráno. Smileykovci! Smiley Talent. Starý rok sa práve minul a nový sa začína. Kalendár je od jednotky, v čom je príčina? Prečo roky rokmi starnú, dospievajú detičky? Svet je predsa taký krásny, kým je ešte maličký. Nový deň a nové ráno, to sú pravé zázraky. Novinky, kvôli ktorým sa nám stávať oplatí. Chceme iba nové veci, aktuálne, moderné. Keď sa hračky ošúchajú, putujú hneď do zberne. Aj novinky sprtkavejú, stratia svoju novotu. Iba vôňa prvej lásky nejde nikdy do šrotu. Nový deň a nové ráno, to sú pravé novinky, kvôli ktorým sa nám stávať oplatí. Nový deň a nové ráno, to sú pravé zázraky. Novinky, kvôli ktorým sa nám stávať oplatí. Nech má mobil väčší displej, nech má nové funkcie. Budúcnosť je o krok bližšie, minulosť už nežije. Minulosť už nežije. Nový deň a nové ráno, to sú pravé zázraky. Novinky, kvôli ktorým sa nám stávať oplatí.
Smiliana. No toto... Je toto vôbec možné? Ty, čo si taká prekvapená, Smajla, prekvapená? Nový rok sa ešte len začal a mne sa už podarilo nájsť toľko nových vecí. A nové objavy mám zo všetkého najradšej. Napríklad som sa práve dozvedela, že... Fíha, ty a Sveťo, to je ale objav. Smajla, neblázni, iba dávam Sveťkovi Boštekovské obklady, aby som ho postavila na nohy. No. Čo sa ti stalo, Sveťo? Ale iba som unavený z toho, ako si ma všetci na nový rok posielali s prianím všetkého dobrého. No. Ale pusa mi pomohla. Áno. A ty si čo nové objavila, Smajla? Začíname. Vo vesmíre vedci objavili novú planétu, na ktorej žijú smajlíkovia. Čo vy na to? Áno, to by sa mi páčilo. Ako asi vyzerá taká mimozemská pusa Bošteková. Je mimozemsky krásna. Pusa. Nesprávne. Niektorí vedci síce podľa výpočtov predpokladajú, že nová, deviata planéta existuje, ale zatiaľ nemajú ešte ani jej fotografiu z vesmíru. To je škoda. Hm? Pusa, ty si aj tak mimozemsky krásna. Svetko? Ďakujem. No, poďme ďalej. Som zvedavá, ako ma prekvapíte pri ďalšej otázke. Oh, pod morskou hladinou vedci objavili nový kontinent, o ktorom doteraz nič nevedeli. Áno alebo nie? A čo sa potopil ako Titanic? To bude určite nejaký chyták. Ja si myslím, že áno. Sveťo? Správne. Nový kontinent sa volá Zélandia. Je ukrytý v mori a patrí k nemu Nový Zéland. Môže nám priniesť užitočné informácie o tom, ako vyzerala Zem v minulosti. Posledná, tretia otázka. Na tú sa teším najviac. Na Filipínach bolo objavené nové zvieratko, ktoré sa živí kameňmi. Áno, alebo nie? Fuj, kto už biedol kamene. No, možno je chuďatko naozaj také hladné, že zje aj skaly. Ja si myslím, že áno. Sveťo? Správne? Jej! Slovenské meno pre toto zvieratko zatiaľ nemáme, ale vyzerá ako biely červ a pochutnáva si na vápenci. Dnešný Smiley Quiz vyhráva s dvoma smajlíkmi. Sveťo Dobrík. Svetko. Ďakujem. A ja sa idem pozrieť, čo nové pribudlo v Smilypédii, kým sme hrali Smiley Quiz. Smajlík? To som už videla. Smiley kútik. Cez sviatky si všetci posielali emotikon Dobríka. Lebo si želali všetko dobré. Ale čo ja? Emotikon smutný. Čo ja? Za celé sviatky si ľudia poslali len 7 smutných smajlíkov. To čo má byť? To akože čo? Všetci sú šťastní a spokojní, alebo čo? Akoby ľudia nevedeli, prečo byť smutní. Ale veď napríklad sneh sa topí. A chudákom snehuliakom odpadávajú mrkvové nosy a čapice s hrncov. Alebo deti nedostali pod stromček to, čo si priali. Alebo ich sused dostal bicykel a oni len ponožky. Alebo iný sused dostal skateboard a oni zase len ponožky. Alebo pes hodil stromček, alebo ja neviem čo. Čau! Au! To čo je? Čo to je? Vankúš? A na čo mi bude? Oh, tie novoty neznášam, keď sa veci menia. Všetko okolo mňa sa mení. A na čo? Roboty berú ľuďom prácu. Drony nás sledujú. Á, Emko! Už si našiel darček odo mňa? Darček? Ale veď Vianoce už boli. Aha, ale tento smiley vankúšik som ti dala len tak. Len tak? A to akože aj ja ti teraz budem musieť dávať darčeky len tak?
Alebo za to niečo chceš, však? No nie, len mi ťa bolo ľúto. Bol si taký smutný, že si ťa počas sviatkov nikto neposlal, no... Chcela som ťa rozveseliť. Rozveseliť smutného smajlíka. Uh-huh. To sa nedá! Veď to je, ako by si chcela zohriať snehuliaka. Alebo si dať zmrzlinu s teplým čajom. Alebo rozplakať klauna. To sa nedá. Jumko, ty si taký zlatý, keď sa jeduješ. Tak nech ti tento smajlí vankúšik urobí radosť. Jumko, ty si taký zlatý, keď sa jeduješ. Nech ti tento smajlí vankúšik urobí radosť. Aký je čistý. Určite bude aj špinavý. Nie, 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 ja ho musím puse vrátiť. Ja ho nechcem. Musíme ho vrátiť. Nechcem ho. Ale hádže sa dobre. No, to by bola vankúšová vojna. Dubaš, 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 dubaš. Á, chyba, ha, chyba, ha, á, dubaš, dubaš, dubaš. Pozor! Á, ja, ja, No ale leží sa na ňom dobre. Asi je to pravda, že nie všetko nové je zlé. Ale ticho, smajlí vankúšik. Nesmieš o tom nikomu povedať. Rozumieš? Smajlík, je milé, že vás môžem privítať v dnešnom smajlí štýle. Či je jar, leto, jeseň a či zima, skore ráno, deň alebo sa zmráka, čaká vás chichot veselý s dobrými radami, čo robiť a čo nie, aby ste sa aj vy mohli stále usmievať. Napríklad... Pozor! Hop! Napríklad takto. Alebo aj takto. Či takto. Je to na vás. Mne napríklad pomáha, keď sa s každým novým dňom pekne pozdravím. Ako by sme boli najlepšími kamarátmi. Skúste to aj vy. Hop, hop. No tak, poďte. Hop. Á, vitaj nový deň. Á, uá, uá. Yeah. Hop. Á. Smajlík, smajlá. Smajlík. Hop. Aj. Aj. Na to, aby ti pohyb priniesol ten pravý úžitok, je potrebné nájsť si šikovného cvičiteľa. Čo, Smajla? Čo? Prekvapko, čo? Áno, chichot. Prezerala som si chvíľku, čo nové pribudlo do Smajlipédie a celá som stúhla. Á, to ma vôbec neprekvapuje. Dnešný životný štýl, ktorý mnohí ľudia žijú, má so zdravím veľmi málo spoločného. Sleduj. Dobrý deň. Dobrý deň. Presne. Ticho, je to smutné, ale máš pravdu. Keď je to smutné, tak prečo sa smeješ? No tak, lebo to bolo zároveň aj... Trošku smiešné. Skvelé. Tak sa poďme zo životného štýlu, ktorý dnes mnohí žijú, vysmievať spoločne. Ale nie iba my dvaja. Smajlíkovci! Smajlíkovci! Tak čo, chichot? Máš nejaký nový smajlí cvik? Skôr smajlí trik, aby nás ako vždy nenechal na pokoji. Ale nie, iba sme vám tuto s prekvapkom. Čo? Chceli ukázať, ako cvičiť, keď vonku mrzne a potrebujeme si precvičiť naše stuhnuté svaly. Uh-huh. Poďte na miesta! Ideme. Ľudkovia moji, verím, že sa vám toto cvičenie páči a že so mnou budete cvičiť každý jeden deň. Smajlík! Smajlík! Smajlík!
Smajlicena. Ja mám rád novoty. Mm-hmm. Ale nedám dopustiť ani na staré veci. Mm-hmm. Staré dobré knihy. Starý, dobrý spisovateľ. No, tak už čítaj. No. Haló, Sveťo, čítaj. Čítaj. Dobre, dobre, dobre. Prečítam vám staré dobré spisovateľky. Ľudmilu Podjavorinskú a Máriu Rázusovú Martákovú. Mm-hmm. A do školy. Z hora, a či od dola, prišiel rozkaz do dvora. Či sa páči, či sa nie, že sa začne učenie. Mm-hmm. Zavčas rána, za zory, všetky deti do školy. Bol to ľudia, bol to zhon, len to dali na bubon. Čo len zdravé nôžky malo, do školy sa všetko bralo. Všetko chcelo do školy, že by hlúpi neboli. A mamičky, ako znali, detičky si pristrájali. Kravička si teliatko učesala, dieťatko. Prasiatko sa umývalo. Žriebetko sa učesalo. Ale ako sa mohlo žriebetko učesať? A to je Ľudmila Podjavorinská alebo Mária Rázusová Martáková? Ale ako sa mohlo žriebetko učesať, veď nemá ruky? To je personifikácia. Perčo? Personifikácia. Prenášanie ľudských vlastností na neživé veci, rastliny, živočíchy, abstraktné javy. No, čítaj ďalej. Dobre. Povedačky. Postojačky. Posediačky. Vravíme si povedačky. Kto ich povie bez chyby, pôjde so mnou na ryby. Kto pritom i skákať bude, odvezie sa v zlatom sude. Najprv hrky, potom buch, vysypem ho na lopuch. Žblnka, žblnka, žblnka. Honí vlnku vlnka. Skočte, deti, do potoka. Chyťte ju do hrnka. Kačka pláva po jazere. Vo vode si šaty perie. Rybky tu a rybky tam. Ja vás všetky vychytám. Rybky tu a rybky tam. Ja vás všetky vychytám. Prišiel káčer, ťapi, ťapi do zobáka. Plžalapí a klania sa krásavec. Kačku volá na tanec. Čo? Ilustrácie do knižky nakreslil Marian Čapka. A toto je Ľudmila Podjavorinská, alebo teda to bola Mária Rázusová Martáková? Alebo... A ako môže ten káčer zavolať kačku na tanec? Jaj, to je zase tá pernikáreň. Personifikácia. Viete čo? Ja by som aj v tomto novom roku nadalej ostal dobríkom. Ale trpezlivosť mám iba jednu. Takže si tú knižku dočítajte sami. O, prosím. Dobrý nápad. A, takže Ľudmila Podjavorinská a Mária. Aha, to je buď jedna alebo druhá. Aha, a to žriebetko, ako sa učesalo? Počkaj, počkaj. Smiley náda. Smileykovci, porada. Musí to byť také oficiálne, ja som si myslela, že to bude príjemné posedeníčko. Ja som tiež za posedeníčko, veď čo sme ľudia, aby sme mali nejakú poradu. Smiley chrán, ja som tiež za posedeníčko. Ja som za poležaníčko. Emko, ja som všetkým pripravila smiley nádu, tak poď pekne k nám a sadni si. Pusa, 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 pusa. Áno, pusa. Z čoho je tá smajlináda? Z lásky. Z čoho? Z lepiacej pásky. Emo, ty čo robíš? Pí to slušne ako dáma. Tak, rada by som vás privítala na tejto posedeníčku. Posedeníčku. A to ja by som vás tu rada privítala. A bola by som rada, keby z toho bola taká naša tradícia. Aká tradícia? No, že sa tu vždy stretneme pri pohári smajlinády a bude to naša... Smajlinádová tradícia. Som za. A ja. Tak a ja. O, Sveťko, no čo, už ti je trošku lepšie? Ešte stále som hotový, nevládzem. Sveťo, a z čoho si unavený? Ja som vždy takto na začiatku roka. Teda poviem vám,
Mne tie sviatky dávajú dosť zabrať. Toľko si ma neposielajú za celý rok, ako na Vianoce a na Nový rok. A ja som sa cez sviatky parádne nalietal. Áno, veď šťastné a veselé. Ale viete, ja som zvyknutý. No, to ja som po sviatkoch celý február práci neschopný. To by som si ja nemohol dovoliť. No tak to ja vo februári vôbec. Vtedy je Valentín a po ňom som vždy šialene ulietaná. Ja to mám najťažšie 1. apríla. Vtedy som tak hrozne unavená, že už nechcem počuť žiadny vtip. No. Ja to mám vyrovnané po celý rok. Skrátka, ľudia chcú byť cool stále. A ja to mám vyvážené. Najviac hektické to mám, keď sa stane nejaká šokujúca udalosť vo svete. Aj keď ja toho mám trochu viac cez leto. Neviem prečo, ale už párkrát som prišiel o prázdniny. Emko, ty asi nie si vo svojej koži však. Ja? Aha. Máš byť smutný, si zabudol? Viete čo? Ja som teraz chvíľu veselý, pretože som smutný. Čože? No, som rád, že som smutný smajlík a že si ma ľudia cez sviatky neposielajú. Á, ty si rád, že nie sú smutný. No počkaj, tebe to už nevadí? No, čo si? Jasné, že mi to nevadí. Mohli by si ma posielať aj menej. Radšej budem oddychovať. Ako dopadnú takto? Smajlík! Jepi to! Je to z pásky. Lepiacej pásky.